Vidíte, pustili myš do domu a prišiel o kazateľské miesto. Niekto pustí myšlienku do svojho života a príde o svoje kazateľské miesto. Príde o to, o tú dôveru bratov a sestier. Musíš chrániť svoju mysel. Ty musíš chrániť to, čo vchádza do tvojho. Ty preventívne musíš už chrániť svoje myšlienky. Nestačí, keď už jednoducho už to s tebou začína šiť a nevieš, čo s tým a naraz si, jo, ja mám pokušenie, ja už sa celý trasiem, alebo celá sa trasiem, neviem, čo s tým robiť. No, na čo si pustila myšlienky? Na čo si pustil myšlienky, že jednoducho už nevieš ovládať svoje skutky a svoje rozhodnutia? Ty musíš chrániť preventívne svoje myšlienky. Ty musíš tam stáť na stráži a keď ty otvoríš dvere svojej mysle, tak jednoducho ty musíš dbať na to, aby nie hociaká myšlienka prišla. Ak príde hociaká, prepáčte, budem veľmi otvorený. Ak v oblasti smilstva alebo nejakých telesných žiadostí príde myšlienka, okamžite ju treba vstúpiť. Lebo niektorí si myslia, že bratovi Žákovi tečie, ja neviem, v žilách mu tečie kofola alebo mlieko. A tak sa mu ľahko káže, ale my s tými pokušeniami, tými abnormálnym, čo s nami šije, ale niekedy nevládzeme so svojím telom, nevládzeme so svojimi žiadosťami. A myslíte si, že v mojich žilách tečie mlieko, alebo Coca-Cola, alebo kofola? Aj v mojich žilách tečie krv. Lenže jednu vec robím, viete čo? Keď príde akákoľvek myšlienka, ktorá nie je z Boha, tak jej poviem, aby vedelči. Preč? Odmietnem túto myšlienku. Nezaoberám sa s tou myšlienkou. Nerozvíjam tú myšlienku. A chránim svoje vnútro, aby moje vnútro bolo pripravené pre myseľ Kristov. Lebo ako náhle ty myslíš, prichádzaš do zboru, do cirkvi a tu zaznieva Božie slovo a ty potom keď si mimo cirkvi, púšťaš do hlavy všetké myšlienky a neustriehne si tieto myšlienky, tak jednoducho staneš sa kresťanským schizofrenikom, rozpordenou osobnosťou. V zhromaždení si nádherný, krásny, kresťan, usmievaný a doma, no, taký, aký si. Jedna sestra prišla za mnou a vlastne jeden brat prišiel za mnou a hovorí, že predstav si, čo moja žena hovorila. Bratčanko, čo ty na to? Že povedala si, že niekedy som taký ako anjel Boží a inokedy som taký ako diabol. No, čo by si na to povedal? A viete, čo som mu povedal? No, asi má pravdu. Hovorí, no to mi vysvetlí, lebo už som videl, ako sa mu zbierajú pesti. To mi vysvetlí. Tak hovorí, vysvetlí. Keď si pod vplyvom Ducha Božieho, keď si pod vplyvom myslenia Kristovho, tak si taký ako anjel. Ako náhle prídu iné myšlienky a ty sa otvoríš iným mysliam ako Kristovým mysliam, tak okamžite si ako diabol. A potom si takýto rozpoltený. A začal plakať tento človek a začal činiť pokánie. Vďaka Pánu. Bratia a sestry, nie to nás robí kresťanmi, že my chodíme do zhromaždenia, nie to nás robí kresťanmi, že sa tu modlíme, že tu spievame a máme krásne bohoslužby. Viete, čo nás robí nás kresťanov kresťanmi? Náš charakter. Náš charakter. Sú mnohí, ktorí kážu, sú mnohí, ktorí spievajú, mnohí, ktorí sa modlia a nemajú charakter. Nemajú charakter. A podľa čoho sa ten charakter vyvíja? Viete, podľa čoho? Podľa toho, ako myslíme. Podľa toho, ako myslíme. Ako myslíš? Vieš, aký je tvoj charakter? Nemyslí si, že je taký, ako sa ty usmievaš v zbore. Nie tak, ako ťa ctia v cirkvi. Tvoj charakter je presne taký, ako myslíš. Aký je systém tvojho myslenia. K čomu otváraš svoju hlavu. K čomu otváraš svoje myslenie. A písmo veľmi jasne hovorí o tom, aby naše myslenie bolo aké? Pomôžte mi. Myslením Kristovi. Teda ak budeme mysleť tak, ako Pán Ježiš Kristus, dokonalé. Budeme dokonalými kresťanmi. A k tomuto musíme spieť. To je vlastne účel poslúžie.
Nie len to, aby sme chválili Pána, nie len to, aby sme mali pekné spevy, nie len to, aby sme mali pekné kázanie, nie len aby sme mali pekné formy bohoslúžieb, ale ide o to, aby sme mali pekný charakter. A jediný pekný charakter je charakter Ježiša Krista.